Ahojte. Dnes si posvietime na dve malé predložky, ktoré robia veľké problémy. Je to predložka v a predložka na. Poďme na to. Predložku v používame vtedy, keď sme vnútri niečoho. Predstavte si to ako krabicu. Napríklad som v dome, som v škole, alebo som v obchode. Na druhej strane predložku na používame, keď sme na nejakom povrchu. Napríklad na stole, na ulici. Ale pozor, slovenčina používa na aj pre podujatia a otvorené priestranstvá. Takže kým v obchode sme vnútri, na trhu sme na otvorenom priestranstve, takže povieme som na trhu. Rovnako je to aj s kávou. Som v kaviarni, pretože som v budove, ale som na káve, pretože mám stretnutie. Môj tip pre vás je, že ak ide o budovu so stenami a so strechou, je to väčšinou v. Ak ide o udalosť alebo otvorenú plochu, používajte na. Dáva vám to zmysel? Skúsime si malý test. Napíšte mi do komentára, kde sa práve nachádzate, ale použite správnu predložku. Som v alebo som na. Budem vás opravovať. Čaute.